Názov videa, na ktorý sa možno práve teraz pozeráte, môže byť dosť zavádzajúci, ale v tomto konkrétnom prípade to tak úplne nie je. Áno, Julius Caesar bol sadistom a vrahom. Rudolf II. Habsburský, ktorý bol cisárom Svätej ríše rímskej, kráľom Uhorska, kráľom Česka a dokonca rakúskym arcivojvodom, nemal nikdy nejako veľmi záujem o ženbu, ale aj napriek tomu mal veľa mileniek a vzniklo z toho dosť veľa ľavobočkov. Slovo ľavoboček je taký trošku jemnejší a slušnejší výraz pre slovo... Rudolf počas svojho života ani jedno z týchto detí oficiálne neuznal, avšak jedno z jeho detí sa dokázalo nejakým spôsobom presláviť aj bez tohto otcovho kráľovského gesta. Týmto dieťačom bol konkrétne syn, ktorý sa volal Julius Caesar, alebo inak ho poznáme aj Don Julio Caesar de Austria, čiže Julius Caesar Rakúsky. Keď si to tak zoberiete, tak chlapec mal celkom veľké šťastie, pretože okrem slávneho cisárskeho otca dostal do vienka aj celkom významné meno po zakladateľovi rímskeho cisárstva, Juliusovi Cezarovi. Ale toto bolo asi tak všetko pozitívne, čo mu život nadelil. Dnes sa ešte stále presne nevie a existujú len dohady, či chlapec trpel nejakou psychickou poruchou, alebo mu bola dávaná zlá výchova, poprípade mal moc veľké sebavedomie, avšak stále častejšie a častejšie sa vymýkal spod kontroly. V období dospievania bol z neho už násilník, opilec a výtržník. Návštevy verejných domov a neviestok by mu ešte ako tak tolerovali, ale tieto Juliusove výlety sa väčšinou končili škandálom a bitkou s krvavým koncom. V roku 1606 Julius spravil ako keby taký prvý veľký prešľap, keď pod vplyvom alkoholu a v pravidelných opakujúcich sa návaloch zlosti zabil nožom svojho vlastného sluhu. No dostalo sa to aj k jeho otcovi, cisárovi Rudolfovi, a ten sa rozhodol, že chlapcovi sprísni režim. Prísny režim Juliusovi vydržal len pár mesiacov a potom sa zase odznova pustil kolotoč jeho besného života, ktorý ovplyvnil mnoho ľudí a najmä teda obyvateľov Českého Krumlova. Násilnosti, rušenie nočného kľudu, obťažovanie mešťanov, teda respektíve ich dcér, to bolo na Juliusovej bežnej rutine a v obyvateľoch Českého Krumlova to vyvolávalo neuveriteľný strach. Po niekoľkých mesiacoch s bláznivým Juliusom sa mešťania rozhodli, že oslovia správcu krumlovského panstva a povedali mu, že ak nedojde k Juliusovej náprave, tak nemôžu zaručiť, že ho niekto náhodou zraní alebo po prípade zabije. Lenže potom, ako Julius zase ťažko zranil ďalšieho svojho sluhu a druhý sluha stihol od neho utiecť, sa rozhodol aj správca krumlovského panstva, že si zbalí kufre a tiež utečie so svojou rodinou. Najviac násilia si však od neho vytrpela osoba, na ktorú by sme to možno nepovedali, pretože Julius by ju mal mať najradšej, a to bola jeho milenka, Margareta. Bola dcerou miestneho kúpeľníka a Juliusovi ju dohodila jej vlastná mama, ktorá sa zrejme domnievala, že takýmto spôsobom jej zabezpečí šťastnú budúcnosť, ak samozrejme bude po vôli kráľovskému synkovi. Ľubostné stretnutia tohto páriku však vôbec neboli o nejakých nežnostiach, láske alebo milovaní. Julius mal vo zvyku svoju favoritku odmeňovať iným spôsobom. A to znamenalo v jeho prevedení, že ju mlátil, ubližoval jej a trápil ju. Opakovalo sa to pravidelne, avšak raz už nezostalo iba pri bitke, ale na rad došiel aj kort a nôž. Julius Margaretu tak dobodal a dorezal, že nešťastná dievčina stratila vedomie a v panike, že je mŕtva, ju Julius zabalil do plachty a vyhodil von oknom. Správa o tom, že sa milenka zotavila, prišla samozrejme aj k Juliusovi a ten po nej znovu zatúžil. Narazil však na nečakaný odpor. Milenka a ani jej rodičia už s Juliusom z pochopiteľných dôvodov nechceli mať nič spoločné. Tento odpor u Juliusa vyvolal záchvat zúrivosti a jeho vyčínanie po celom Krumlove nemalo zrazu konca kraja. Dal dokonca zatknúť otca Margarety,
A matka Margarety sa rozhodla, že pod takýmto nátlakom dceru Juliusovi vydá. Keď Margaretinho otca prepustili z väzenia, tak musel ešte pred mnohými svedkami priznať, že dceru už nikdy nebude pred Juliusom skrývať. Splniť tento sľub však nakoniec ani nemusel. Už na nasledujúci deň začal Julius znovu z neznámych príčin zúriť a ako prvý si to odniesol jeho sluha, ktorý mu práve doniesol svetlo, Julius na ňo zautočil nožom a niekoľkokrát ho dobodal, sluha sa však stihol spamätať a utiekol. No lenže na blízku zostala už len úbohá Margareta. Keď ju Julius našiel ležiacu na posteli, tak prišiel k nej, zobral kord a niekoľkokrát ju dopichal po celom tele, potom jej odrezal uši, vyklal jej jedno oko a spodnú sánku so zubami jej zarazil úplne hlboko do hrdla. Jej lebku rozťal tak, že mozog s kusom kordu zostal ležať len tak na posteli a ruky mala vraj dorezané tak, že kusy mesa ležali všade po okolí a dokonca aj na Juliusovom tele. Toto besnenie vraj trvalo 3 hodiny a potom si zavolal nejakú neznámu ženu, ktorý prikázal, aby Margaretino telo zabalila do plachty. Personál už nevedel, ako ďalej konať v takejto situácii, pretože vedeli, že Julius je potomok cisára a obávali sa reakcie. Ale ako to väčšinou bývalo, Julius sa po takomto besnení vždy išiel vyspať a na druhý deň ráno to všetko odišlo a nejakým spôsobom si už nepamätal, čo všetko urobil. Keď sa dozvedel, čo spôsobil Margarete, tak sa ho to vraj veľmi dotklo a preplakal celé dni. Vraj až vtedy v ňom prepukla choroba úplne naplno. Zrazu bol úplne nepríčetný a vôbec nevychádzal zo svojich vlastných komnát, nič celé dni nejedol a ani nepil. Trpel poškodzovaním vlastného tela, zvykol sa báľať aj vo vlastných výkaloch a veľakrát bránil tomu, aby personál zobral nedojedené zhnité zvyšky jedla, aby sa v nich opätovne mohol vybáľať a zjesť ich. Aj napriek snahe vyliečiť Juliusa vtedajšou medicínou, sa k jeho zlému duševnému stavu pridali ešte aj komplikácie s dýchaním. Zrejme išlo o zápal pľúc a Juliusa udusil jeho vlastný prasknutý absces. Je pravdou, že Habsburgovci prispeli do dejín Európy takým množstvom panovníkov ako malo ktorý iný rod. Táto výnimočná obratnosť, akou dokázali presadzovať svoje mocenské a politické záujmy, si však vyžiadala aj mnoho nešťastných spojení a tragédií. Dnes už máme mnoho poznatkov z genetiky, z biológie a preto si vieme odpovedať na otázku, prečo nie je dobré opakovane uzatvárať manželstva medzi blízkymi príbuznými. Aj keď sa samotný Rudolf II. Nikdy neoženil a tým pádom nemal potomstvo so svojou pokrvnou príbuznou, jeho čudácky ľavoboček Julius mohol byť dôsledkom miešania krvi jeho vlastných predkov. Na zamyslenie však zostáva to, že povolanie synáčik existovalo asi už aj za Habsburgovcov, keďže Julius Cézar aj napriek svojim mnohonásobným pochybeniam, trestným činom a samotnému zlému mentálnemu stavu bol prakticky takmer nedotknuteľný. Som povolaním syn a mám rýchly auto a všetky balíkov sa na tátovo prachy. Skutočne pre ňo platilo, maj za otca cisára a môže všetko. No a teraz by vám tu niekde mala vyskočiť YouTube karta, kde budete mať možnosť hlasovať a odpovedať na moje otázky, ktoré sú veľmi dôležité na to, aby som si vedela spraviť takú spätnú väzbu. No a ak sa vám toto video páčilo, tak budem rada, keď si pozriete aj moje ďalšie. Kedykoľvek môžete písať čokoľvek do komentárov, čokoľvek sa opýtať, ja vám veľmi rada odpoviem a ďakujem vám za pozretie.